sme ju, alebo zobrali sme si ju z inzerátu na pasoží. Zahnevaš. Zahneva. Hneva sa tam Juša. Ešte keď bola mačiatko. A... A čo vám ešte o nej poviem? No má dobrú povahu. To je dôležité. Že... silno pasikavý. Potom to čierne druhé, tak to je sestrine a
Máme iba ju mačku a všetci ostatní.